Poďme si pridať nové menu, napríklad nejakú sezónnu akciu. Vložíme pridať menu v ľavom hornom rohu, alebo teda v ľavom menu. Vyberieme si jazyk slovenský, názov, nazvime to sezónna akcia. Trošku si to skrášlime a pridajme tomu nejakého smajlíka. Dajme tomu srdiečko. A dajme to srdiečko aj nakoniec. Pridajme si kategóriu. Môžeme si pridať nejakého smajlíka, alebo tam môžeme dať nejaký text. Pokojne si tam dajme text domáca kuchyňa. A poďme si pridať položku. Dajme tomu, že je to nové. Vyberme si tento krásny guláš. Trošku si to možno osekneme, nech to vyzerá lepšie. Nech to ľudí zaujme. Takto. Dajme skvelý guláš. Hmotnosť zatiaľ nevyplňame, keďže je to len na ukážku. Dajme si tam 4 euríčka. A dajme uložiť. Počkáme chvíľu, pozrime sa na položku upraviť menu a sezónna akcia. Chceme to dať niekde nižšie? Asi to necháme celkom hore a dáme si zobraziť prevádzku. Ideme nižšie a naša sezónna akcia je tu. Klikneme na to, skvelý guláš.